Takže ahoj, ja vás vítam u tohoto môjho ďalšieho videa a v tomto videu by som vám chcela ukázať mojich, neviem presne koľko, 5 šopákov nových a jeden domček. Tak pusme sa hneď na to. Takže takúto veveričku. Už nevidíte, prepáčte. Takúto veveričku. Ďalej takúto opicu. Takéhoto konia. Takúto včielku, ďalej takýto pes, takáto jašterička, takýto motýlik, takýto husky, iný husky, takýto lemur, či čo to je, ďalší pes, takáto jašterička, takýto tuleník, či tulon to je asi. Ďalší pes. A áno, k tomuto psovi bol aj dom, ten mám prasa. Takáto panda, alebo neviem, čo to je. Takáto žaba, lienka, zajac, ďalší pes čivava, žirafa z tej edície limitovanej, či čo to je, s tou hviezdičkou, takáto nejaká veverička, alebo niečo takéto, takýto škrečok, klokan, pes, takýto hroch, táto Zoe a tento drák. Uí. A k tomu škrečkovi a myslím, že ešte k niečomu bol domček a teda... Tak ja dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak trochu áno, nezabudni dať like. A ak nie, tak ahoj. A daj like. Tak ahoj.